Vláda závere sa už hrozne snažil, aby sa nám nejak ochranal, zapáčil a my sme to nejak nechceli umožniť, aby sa urážal a potom aj umrel v zápäti mladých umrel. Likvidácia osobitnej štátnej správy, to bolo samozrejme čistý štátnej správe, prvá obrovská vlna čistie. Inak je zaujímavé, že dvakrát bola zakázaná relácia tej slávnej našej reportéry televíznej Katky Začkovej, ktorý sa to volal Echo ďalej, a druhý raz reportéry. A obi dva razy to bolo zakázané pre reláciu o čistkách v štátnej správe a vyživotnej prostredí. Obrovský demagogický podiel médií a teda tých protagonistov Gabčíková, to je neskutočne, už dnes, keby ste si prečítali tie články, tie Olina Gabčíková, ako to biskupy chodili posvedcovať a no neuveriteľné, z dnešného pohľadu, keď sa tie médiá ako tak normalizovali v tom dobrom slova zmysle, tak články spred 25 rokov čítať na tému Gabčíkov už vám prípadajú ako nejaké sci-fi. V oblasti ochranského hnutia došlo k faktickému rozpadu tej vtedy prakticky monopolnej organizácie Slovenského zväzu ochrancov prírody krajiny a vznikli desiatky nových, malých, malejších, ale efektívnejších mimovládok. Zelení sa vytratili zo slovenskej politiky a keď sa potom ešte, no, potom dostaneme, ešte sa raz vrátili v koaličnej vláde, prvej vláde Mikuláša Dzurindu, hľadanie fiktívnych nepriateľov, ochranári. Na druhej strane, čo bolo pozitívum a pozitívne ovplyvnilo fakt konca mečiarizmu, bol vznik grémia tretieho sektoru, čiže to bola vlastne taká voľná koalícia všetkých aktívnych mimovládok na Slovensku, ktorá sa stala aj významnou spoločenskou a dalo by sa až politickou silou a mala obrovský podiel na konci mečiarizmu. Takže toto sú tie dve vlády Mikuláša Dzurindu, v obidvoch bol ministrom životného prostredia profesor Laslo Mikuláš, pokrevný krajinný ekológ. Aj keď z rôznych pôvodov by som ho nekladol na úroveň Pepika Vavročka, alebo Dejmala, alebo Voldana, alebo Kusika, to je sa ostatnú diskusiu. Najmä tú prvú vládu by som hodnotil celkom pozitívne. Pripisujem to dvoch veciam, možno neviete so mnou súhlasiť, ale bola to taká pravolavá vláda, že tam bola aj pravica, aj lavica a nejak sa tak vzájomne kontrolovali. Najvyššie tam bola aj tá malá, ale účasť 4 zelených poslancov a jednej štátnej tajomničky na životnom. Takže aj to malo aj pozitívny vplyv. A druhý, ale dôležitejší dôvod, že to vrcholilo predstupové obdobie pred vstupom do EÚ, a ktorý sme sa ukázali, že sme lepšie ako naozaj sme aj v tejto oblasti. Čo bol unikát, a dnes už tiež to neexistuje, bola dohoda o spolupráci medzi ministerstvom a Ekoforum, to sa takým voľným združením mimovládok v tejto oblasti. A to sa nakoniec dodržiavalo. Ministerstvo nám platilo dokonca nášho človeka ako špiona, ktorý pôsobil na ministerstve za ich peniaze, nás udával, čo robia zle, a vydržalo to asi 2 roky. Tento unikát. My sme to chceli na všetky rezorty presadiť, ale nepodarilo sa to dostalo na ministerstve životného aj len dočasne. To v tom čase vznikla rada vlády, ktorá je prioritný rozvoj ako prvej krajine regiónu V4. Takisto sme prijali národnú stratégiu, myslím veľmi dobrú, a to na tej časi v roku 2001 vláda a rok neskôr parlament. Tiež prvý pokiaľ viem v regióne. Už prijímajú sa prvé zákony, ktoré už zohľadňujú tie predstupové podmienky Európskej únie. Druhá vláda Dzurindu výlučne pravicová, čo tam o sebe by nemuselo byť tak zlé, keby sa tam nezačali prejavovať také neudržateľné neoliberálne tézy, akože ochrana prírody je prsta pokroku, na čo nadväzovalo potom aj vládne uznesenie o potrebe prehodnotiť rozumej redukovať počet a výmeru ranných území. Keď som bol v parlamente teraz často s tým poslancom v tom novom výbore vystupovali, že treba prehodnotiť tie chránené územie, že fajn, ja som za, ale prehodnotiť, ja chápem, ako rozšíriť. Po všetci zdesili sa, ale všetci chápali, že tu žiť. Lebo všetko tu už chráni údajne podľa nich. Dôležitá kauza, veterná kalamita v Tatrách, ktoré ste registrovali v Českej republike. Malo to veľký vplyv nielen na Tatry, ale na celú okrajú prírody krajín, lebo v zápäti sa presadili také síly, ktoré zmietli tú dovtedajšiu štátnu správu o ochrane prírody, ktorá bola pomerne ešte dobrá a aj ho potom pri ďalšej vláde povyhadzovali z tých funkcií. To trošku s prehnaním hovorím, že od riaditeľa až po vrátiteľ všetkých ľudí, ktorým záležalo na
pochanie prírody. Zase sa nechcem dotknúť výnikov, ktoré potvrdzujú pravidlá, ktoré dodnes tam robia a bojujú s veternými plynmi v tej štátnej ochrane prírody, ale fakt, že každý, kto bol trošku zásadovejší a kritickejší, tak letel nemilosrdne. Až po obrove toho posledného strážcu Národného parku, to boli obrovské čistky, no vtedy mala neslávne známa, bola to za prvé vlády Fica, Slovenská národná strana mala väčšinu toho obdobia v rukách to ministerstvo. Potom už ale tie škandály dosiahli takú mieru, ktorú toto SNS tam spôsobilo, že samotný Fico im to odňal a pridelil to svojim ľuďom ten rezort a musím povedať, že to zlepšilo niečo. Konštatuje, že to je pravdepodobne, ale najhoršie obdobie po terajších dejinách ochrany prírody a krajiny na Slovensku. Tie čistky boli bezprecedentné. Ďalší charakteristický znak bola obrovská korupcia, rozkrádanie eurofondov, verejných fondov na tieto druhé. Čiže mnohé veci celkom ušlachtilo, zneujúci sa začali rozpracovať, naraz sa tie peniaze niekde prepadli. Tam je Slovenská národná strana, ktorú humoristi vtipne premenovali na Slovenská národná straka. Úplne ako majster sveta. Čo by sa vám chcel zmieniť z takých konkrétnych okrem toho developeri, drevorúbači, zamienkou tvorostovej palamidy, v národných parkoch, brutálne trasovanie diaľnic. Našťastie sa nám dali trošku to regulovať v posledných rokoch a niektoré tie trasy sa prehodnotili. Ale z rôznych dôvodov, Brusel nedal peniaze, aj pod našim tlakom zosunul sa svár, čiže technicky to nie je realizovateľ. Nie, že by boli takí zrazu uvedomení, ale... No a čo bolo vrchol toho obdobia, že Fico bez diskusie, úplne bez diskusie vyrušil za mňa na nej ministerstvo životného prostredia a potom to Radičová zmenila. Takže Radičová, veľké očakávania, často cez klamanie, poradca, premiérky pre životné prostredie, nie je taká nová funkcia. Spolumocne z vlády pre integrovaný management, nie povodí, ale povodí, povodí, dobre, to mám. Čiže to bolo tiež novum, ktoré bolo myslím krokom správnym smerom, aj keď v detailoch máme tiež svoje nedostatky. Minister sa stal poslanec za Most, Víc a maďarskú stranu Nať. Tu som označil, že bol viac lobista ako odborník. Obnovilo sa zápätie ministerstvo, čiže to je, zlepšia sa komunikácia s mimovládkami a tak ďalej, zastali sa tie čistky. A to, čo som označil za najväčší problém v tom obdobie, bolo to, že vláda skladala 368 nových profilov na možnú výstavbu nových tzv. Malých vodiarov. Tam si viete predstaviť, že každých pár kilometrov by tie rieky boli preťaté novými priehradami, kde by sa to realizovalo. Tie sa nám tam podarilo. Aj za pomoci, keď sa tu spomínala ombudsmanka, tak bývalá ombudsmanka pani Zubovcová vyhovela našim žiadostiam a zaradila tento bod ako do svojej agendy, ako porušovanie ľudských práv obyvateľov tých dotknutých obcí pri tých riekách a naozaj veľmi pozitívne, tak nebola taká náhoda. U nej pravú ruku robil v tom čase Paolo Žilinčík, ktorý mnohých poznáte s nami, environmentálny právnik, momentálne pracuje u ombudsmanky Českej republiky a ten v podstate správu vypracoval, takže za všetkým treba hľadať osobnosť, ako som už naštatoval. No a toto tam ešte sa novela toho zákona prijatá v 2013 platná od 1.1.14, kde napríklad vypadla tá ochrana krajín, ale mnohé ďalšie veci sme si to mali dostať. Toto vám je známe, riadenie rezortu ako firmy, u vás si človek slovenského pôvodu riadne premyšľať ako firmu, pochybné využívanie a zneužívanie eurofondov, spolupráca s developermi pri exploatácii, čiže developeri, tie najväčšie žraloci ako J&D, kde sú veľkí sponzori vlády, myslím si o každej vlády, tak tá vláda im vychádza po ruky aj tak. Ideologicky je v súvislosti, že štát mi zaplatí ďalšie budovanie infraštruktúry v Jasnej pod zámienkou olympiády. Podpora nadmernej ťažby to umožňuje bohužiaľ aj ten novelizovaný zákon. Potom sme to zvrátili minulý rok, o nejaké dva hlasy zázrakom prešiel pozmeňovák, to je tá výnimka, čo som spomínal, proti tomu tzv. Biomasakru, že ako štátna podpora rúbania zdravých porastov na štiepku sa zastavila. Je to taký jeden prvočík, ale dôležitý. Tak, nechce to všetko, keď si prejdem do finále. Tretia vláda, a teda štvrtá vláda,
sú koaličné, ale sú trošku menej pokojné, ako sa tam občas dá presadiť ľudia v opozícii, ako dokazuje aj tento spomínaný novela zákona o podpore obnoviteľných zdrojov energie. Ministrom žiaľ, to je neodborník a neochranár, pán Šojmoš. Zdôrazňujem to preto, že na tom som 4 roky sedel v parlamente, jediný raz pusu neotvoril vo veci ochrany priority. A nepochopím, prečo sa taký človek musí stať ministrom životného prostredia. To neodbornosť by sa ešte odpustil, že je pokud nadšencov neodborníkov, ale to, že absolútne tá proverka nezaujímala, napriek tomu sa stal tým najpovolanejším, neviem, že aj podpredseda vlády, ktorý mal mať rozhodné slovo, ale nemá. Celkom priateľný program prijala tá vláda, prírody a krajiny, trošku sa zlepšila aj komunikácia s mimovládkami, prišli s prístupom prehodnotenie niektorých rozhodnutí, napríklad takým tzv. Malým vodným elektrárne, to čiastočne to udialo, čiže nestávajú sa ani ďaleko tým tempom, ako sa stávali ešte za minulej vlády. Slovenské predsedníctvo v Rade EÚ sa moc ochranou prírody a krajiny nezaoberalo, ale prebehlo ako tak, neskočilo predčasne ako v Českej republike. Čo je asi najväčšie pozitívum tohto obdobia, že vznikol Inštitút environmentálnej politiky pri ministerstve, ale ministerstvo mu nejak zvlášť nefušuje, je to odborný taký kvázi štátny think tank, a robí kvalitné analýzy a syntézy a jeden z jeho produktov je táto Envirostratégia 2030, ktorú nedávno prijala vláda. Jeden z takých hitov sezóny je znova to oživenie po 30 rokov úsilia, ten Národný park Podunajsko. Tá idea oživila aj v súvislosti s tým našim predsedníctvom, ktorým sme uvažovali, že to bola celkom dobrá reklama Slovenska, keď už prídu tí všetci premiéry európsky do Bratislavy, že by ten Fico previezol loďou nie do Gabčíkova, ale opačným smerom na Hainburg a ukázal tie krásne lesie, povedal, že už vypravuje aj my ten národný park, ktorý má tak úspešný Rakúšan, ale kdeže? No, my sme lesko zarezoval asi v Čechách kampáň za takové leso, ktorá za videjka s hercami, herečkami za týždeň mali z 1,5 milióna zriadnutí a asi za mesiac získali 65 000 podpisov tá petícia, čiže ako dnes iniciátor je podpredseda momentálne, povedal by som, vedúce opozičnej strany koalície Progresem Slovenskej spolu Erik Baláš, ktorý si robí ambície, že keď vyhrajú voľby, čo pevne veríme, tak nebude ministrom životného prostredia ministrom pôdohospodárstva, lebo lesy patria pod pôdohospodárstvo. No, tak úspešte dobre dobrať. Já jsem byla zrovna minulé úterý bylo společné zasedání České a Slovenské komise pro UNESCO. A tam pochopila jsem, že Slovenská komise pro UNESCO se moc přírodou nezabývá, že má společnou věci kulturu a vzdělání. Nicméně tam byla prezentace o slovenském programu Management Biosphere a oni říkali, že je daleko úspěšnější a účinnější než celá jako ochrana přírody ve Slovensku. Teraz je škoda, že tu nie je Vládko Jura, ktorý je celý čas v tom výbore toho, v tej komisii alebo podkomisie pre MAP, človeka biosféru, tak ho by mal opäť presne povedať. A fakt, že my máme možno len nejakú jednu, dve viac tých biosférok ako vy, ale to nie je isté podstatné. Ale naozaj tam pomerne kvalitní ľudia robia v tom výbore pre MAP a je to možné. A možno pri tým, že to tej medzinárodnej štruktúre, tak si tam nemôžu dovolovať také prešlapy a kýme to asi národnej. Ale hlavne to pripisujem tomu kvalitnému, personálnemu, odbornému a poistým aj morálnemu profilu tých členov tej komisie. Takže nevylučujem to, že to tak hovoríš. Ale na budúce, keď príde Vládko, tak to presne poviem. Aby to ešte raz ospravedlňujem. Půdu jako Čechách jsme to nechali půdu jako zem, jako volně prodej a u vás jako na Slovensku ne, jako, protože máme problémy s tím, že jako
nakoupili půdu nám tady různí developéři, spisali tisíce hektarů a ničím. To je dobrá otázka, já jsem ho vtedy predseda príslušného výboru parlamentu, tam bol aj pôdohospodárstvo, nie len životné prostredie, takže toto som mal denne na stole a vtedy Smer išiel pre mňa sympatickou iniciatívu, ktorú som aj podporil, dosť prísne regulovať tie možnosti nákupu pôdy, práve aby sa vyradili z hry to developeri, špekulanti rôzneho druhu, aby to bolo viac len na ľudí, čo preukázať 10 rokov robia spolnohospodárstvom a tak ďalej, že pomerne logické a myslím si, že už to všetko kritérium, lenže chýba lávky, narazilo to v Bruseli na všelijaké argumenty, že je to zase popieranie nejakých podnikateľských možností, nejaká diskriminácia, nakoniec museli ten zákon novelizovať a vlastne ho zmieniť, čo je smutný paradox. Brusel, by som povedal, vo väčšine veci pomáha, ale niečom niekedy zase chodí. Protože mě to zaujalo, že jsou chudáci majitelé s těma lesama, jinak chudáci, víš, že to je, tak jak teda vlastně? No, keď my jsme to stěhali na ty lesy v národných parkoch, tak tam jsou, moja žena je urbárnička, takže obrovské zdroje, príjmu asi 60 eur ročně, ale fakt, že oni už žijí už len z té dotácie štátnej, keďže tam nemůžu ťažiť. Ale nás pri tom stále kričí, že zálka nás obmedzuje, pri tom jsou celý šťastný, že keby to mali ťažiť 20 km niekde od civilizácie, tak by tá ťažba a doprava a spracovanie vyšlo drahšie asi ako i cena toho dreva. Takže teraz, keď postavujú tie kompenzácie, to pre nich výhodnejšie. Ale napriek tomu, aspoň si myslím oprava, ale tá demagogia, že zlý ochranári nám bráňa, naďalej funguje. Druhá vec je, že štát už dávno mal vykúpiť tie najcennejšie územia, keď boli všaké privatizácie, už boli aj vyčlenené peniaze, by sa niekde takové stratili. Tak ako Polsku je podľa, ako viem, odjak živa každý meter štvorcový krajinu územia štát, v rámci možností teda, ale u nás sa tie kompenzácie dejú veľmi pomaly a veľmi, by som povedal, tak chaoticky, takže áno, toto je veľký problém. A kým toto nebude vyriešené, tie také majetkoprávne užívateľské vzťahy, tak sa proste tá ochrana prírody ani v tých národných parkoch nepôjde dobre. Lebo však chodíte na memoriál naši druhý rok do Bobrovca a vidíte, jak nehorázne sa tam ťaží a to je tiež súčasť Tatranského národného parku aj tým treťom stupni ochrany. Takže tak asi. Ďakujem za podnetnú poznámku. Dobre, tak ja asi pôjdem, aby som nezdržiaval. Ja ešte celková diskuze. Na záver ešte bude príležitosť pokračovať tým jednotlivým príspevkom diskusii.